Máme tu druhú časť Možné všetko. Ideme pokračovať blesk alebo plesk. Aby ste videli tu ten fajný plesk, ktorý som dala Maťovi predtým. No tak ho chcete vidieť, nie? Dobre, buď. Stoj. Stoj, Martin! Martin, stoj! Dobre. Tak tam si pozrite prvý diel. Teraz som na rade ja. Dobre, dávaj, Maťo. Uvidíte druhý plesk. Dám to tiež ešte. Dobre. Krát 4. Dobre. 8. Dobre. Dobre, takže Martin, ideme na to, že ja ti poviem teraz, že... No, dobre. Otázka je... Aký skupen... Dobre, ne, tak. Čo sme sa dneska učili na prírodovede? Počkaj. Ty choď preč, choď zavieš si oči. Nepočúvaj. Učili sme sa to. Skupen slátok, kvapalné, plynné a pevné. Dobre, Martin, mážeš. Čo? Čo sme sa učili dneska na prírodovede? Učili sme sa o skupenstvách. To znamená vodné, párne a pevné. No bohužiaľ nie. Čo? Ináč sa to hovorí a dostávaš. Nie, Martin, dobre, kľud. Zober si činky do rúk. Dobre, stoj. A idem si dať. Tak, aby si bol... Za čo? Však za to, že si zle odpovedal. A čo to bolo? To bolo toto. Tekuté. Čo? A anyway, proste ťa aj tak dám. To bolo silné ešte raz. Daj mi nejakú tašku. Dobre, takže ideme na to. 159. Dobre. Plus 20. Dobre, počkaj. Máš na to časový limit 3 sekundy. 79. Aha, je 179, dobre, vieš. Au! Dobre, tak môžeme si dávať hoci koľko teraz faciek. To je bojný život. OK, ďalšia hra. Poďme. Dáme si ešte každý sebe facku s vodou. Ja zjedom. S vodou? Ja zjedom. Dobre, dávaj. Ja zjedom. Dobre, počkajte. Dobre, takže ideme reálne na to, poďme. Hej, zatiaľ. Vidíme sa pri hre. Poďme. OK. Začína sa hra Poďme. Asi idem skúsiť. Áno, idem skúsiť. Keďže to má byť Poďme. OK, dúfam, že vy nás vidíte, lebo my vás nie. Lebo vy ste na skrytom mieste. Martin, z ktorého my až tak nevidíme. Dobre, tu. Alebo sa môžeme dať do skrine ako minule, čo aj práve ideme zrobiť. Takže vidíme sa v skrini. Dobre, máme tu ešte, sme tu nejak natiesnení. A teraz musíme vydržať 5 minút bez svetla. 3, 4. Preto chcem.
Akože, my sa tu môžeme znovu